a ako obec ste sa už v roku 2017 rozhodli opraviť športový dom, ako sa mu hovorí. Keďže malo ísť o celkovú rekonštrukciu, bolo jasné, že to asi z vlastných financií nezvládnete. Opravili ste ho ako zvonku, tak aj znútra a dokonca aj niekde na novo zariadili. Minulý rok ste ho uviedli do prevádzky, no keďže bola korona, asi sa ešte veľa nevyužíval. Športový dom ako taký sme zrekonštruovali z Ministerstva životného prostredia, kvalita životného prostredia a vlastne to bolo vo výške 432 tisíc eur zhruba. Mm-hmm. Samozrejme, že aj obec prispela k tomu nejakými svojimi financiami. A prakticky prešla kompletnou rekonštrukciou, kompletná budova, prakticky zostal len skelet. A okrem toho, že budova ako taká sa zateplila, omietky, rozvody, elektriky, rozvody, kúrenia, všetko sa tam vlastne je nové. Mm-hmm. Tak pozrieme sa najprv teda zvonku, že čo ste urobili, teda to, čo vidno od vonku. Je to aj zateplené? No tak ako som už povedal, kompletne sú vymenené okná, je to zateplené, všetko je tam prakticky nové. Vonku, čo by bolo mimo projektu, je napríklad tento oporný múr, ktorý vlastne drží celé toto parkovisko a oddeluje cestu od kurtov. Múr ako taký nebol vlastne predmetom financovania z štrukturálnych fondov a prakticky sponzorsky nám to vybudovala firma, ktorá pôsobí v našej obci a to je Slovenská Banská SRO, za čo tiež im ďakujeme, lebo množstvo takýchto drobných akcií podporujú a som veľmi rád, že už sa to na komplet spravilo, pretože múr ako taký bol staticky narušený, tiekla tadiaľ voda a všetko je zabezpečené takým spôsobom, ako má byť podľa statického posudku a takisto je to vypracované kvalitne a verím, že aj bude to slúžiť naďalej našim obyvateľom. Teraz sme vlastne prakticky na terase, kde ľudia sa dívajú na rôzne športové podujatia, hlavne čo sa týka tenisových dvorcov, kde sa využívajú aj na tenis a takisto aj na hokej. Zrekonštruovaná, vlastne úplne nová, je aj prestrešenie terasy. A je to úplne nový systém, ktorý je vybudovaný pri tomto športovom dome. No a prečo vlastne? Lebo tu bolo nejaké prestrešenie, prečo ste to úplne na novo museli? Budova ako taká vlastne bola kompletne zateplená. Nedalo by sa to ani prakticky zatepliť, keby nebola odstránená konštrukcia starej terasy. Uh-huh. A stará terasa ako taká, teda terasa, prestrešenie terasy, bolo viac menej v stave, kde už bolo potrebné vymeniť hlavne strešnú krytinu a konštrukciu, ktorá už bola zastaralá, zhrdzavená a mohli by dôjsť časom aj k statickým poruchám. Ale skôr to bolo realizované aj z toho dôvodu, že budova ako taká by sa nedala prakticky zatepliť, čo bolo potrebné v zmysle projektovej dokumentácie. Mhm. Momentálne sa nachádzame v spodnej časti budovy, kde vlastne sú bývalý byt. Je to miestnosť číslo 1, kde počas pandémie bolo využívané na ako testovacie stredisko v prvej etape. V budove sú zrekonštruované, ako je tu možno vidieť, komplet všetky stierky, podhlady, osvetlenia, elektrika, prakticky to isté aj čo sa týka požiarnej ochrany. Je tu možno vidieť aj radiátory, tu sú ešte pozostatky z testovania, kde vlastne budova ako taká bola využívaná na testovanie voči COVID-19. A samozrejme, že využívajú sa tieto priestory aj na krúžkovú činnosť. V tejto miestnosti napríklad je sklad súboru Úsmev, kde je kompletná šatnica súboru a rôzne pomôcky,
Tu je vlastne výdajné miesto, ako je tu možno vidieť, kompletne sú zrekonštruované sociálne zariadenia, či je to mužské, ženské. A samozrejme sála, kde sa využívajú, bývajú plesy, rôzne kultúrne podujatia, schôdze, je na komplet zrealizovaný od spodu až po vrch. Podarilo sa nám ešte samozrejme zosilniť strop, ktorý bol veľmi v dezolátnom stave, kde bolo potrebné spolupráca aj s vysokou školou zo Zvolena, kde nám robili vlastne dendrologické posudky rôznych hrád, ktoré boli zvetrané a akým spôsobom boli zvetrané, bolo tam chytená huba. Takže všetko bolo vymenené a zosilnené, takže aj statika budovy tým vlastne je lepšia. Je zaujímavé aj to, že je tu zabudované tie svetlá do tohto podhľadu, takže ho ani poriadne nevidíte, ale v prípade zapnutia tak osvetlíte prakticky všetky miestnosti. Celú miestnosť. Momentálne vchádzame do jedného z bývalých bytov, ktorý je vlastne určený na nejaké hosťovské návštevy. Je kompletne takisto ako celá budova na novo opravený s veľkou kúpeľňou, baňou, sociálnym zariadením. Zaujímavosťou tohto bytu je, že počas pandémie, keď sme mali trošku problémy s chodom domova sociálnych služieb a domova dôchodcov, že pracovníčky, ktoré boli a pri vlastne pandémii, keď boli ľudia nakazení aj v domove dôchodcov, museli byť pracovníčky v izolácii a po dohode s Úradom verejného zdravotníctva a s hygienou pracovníčky museli len tu byť a tu sa zdržovali, čo som musel vlastne zariadiť toto zariadenie behom jedného dňa, pretože to bolo zo dňa na deň. Zhodou okolností to bola nedeľa, takže sme utekali do najbližšieho nábytkárstva a museli sme to zariadiť, aby mohlo domov dôchodcov ako taký pokračovať svojej činnosti a ako som už vraval, tie pracovničky boli tu v karanténe a mohli sa len tu pohybovať. No ale oni, klienti boli v zariadení? Klienti boli v zariadení, ale sam pracovničky ako také si museli aj sa vyspať a oddychnúť. Uh-huh. A nebolo to možné zriadiť nejakú karanténnu miestnosť väčšiu tohto charakteru v priestoroch domov a sociálnych služieb, tak by museli spávať po chodbách, tak sme urýchlene zariadili tento byt, tak ako vidíte, a vlastne tu žili prakticky 3 týždne. Aby nemuseli chodiť domov, hej? Že... No nemohli chodiť ani domov. Nemohli chodiť domov, kvôli museli ostať v karanténe, a keby vlastne chodili domov, tak vlastne komplet celá rodina by musela ostať v karanténe. Mm-hmm. Takisto sú tu tie malé izby, komplet zrekonštruované. Na čo sa predtým používali? Boli tu byty pre obyvateľov, ktorí nemali kde bývať, čo sa už nebude využívať, už sa to ani komerčne byt nesmie využívať, na konkursu to boli fondové peniaze, takže vlastne len na krúžkovú činnosť a na potreby obce sa budova využíva a takisto má tu kanceláriu a jednota dôchodcov našej obci. Mm-hmm. Koľko vám takýchto, nazvime to teraz, prázdnych miestností tu vzniklo a na čo všetko to plánujete ešte používať potom, keďže sú vidíme, že prázdne?
aj ten byt. Zatiaľ sú prázdne, využívať sa na kancelárske priestory v prípade, ako sme založili novú SRO obecné lesy, budú mať zatiaľ sídlo alebo kanceláriu v týchto priestoroch. Mm-hmm. A takýmto spôsobom budeme využívať. Takisto tu boli zrekonštruované ako inde sociálne zariadenia. Čiže ako na dolnom poschodí? Ako na dolnom poschodí, na hornom, s tým rozdielom, že v prípade, že by sa tu uskutočňovali nejaké napríklad sústredenia, tak je tu aj sprchový kút. Sú tu zrekonštruované nielen elektrické siete a vykurovacia sieť. Následne sme dali spraviť aj rozvod po prípade telekomunikačné siete, čo je rozvod internetu a takisto nejakého príjmu televízneho signálu, keby sme potrebovali niečo. A táto miestnosť je viac menej ako taká väčšia zasadačka, ktorú využívame na takéto kompletné veci, ktorá je už prakticky aj zariadená. Čiže vidím, že ste v podstate nakúpili aj nový nábytok, hej, zároveň? Samozrejme, bolo potrebné nakúpiť nový nábytok, ktorý by mal byť kvalitnejší, ako bol predchádzajúci. A takisto tento nábytok je variabilný a dá sa, niektoré stoly sú fixné a niektoré sú skladacie, ktoré sa dajú používať aj iných miestnostiach. Vymenili ste zároveň aj komplet technológiu, alebo to tu už bolo v takomto stave? Vyzerá to ako nové? Momentálne, tak ako vidíme, sa nachádzame v kotolni. Kotolňa je komplet zrekonštruovaná, tak ako som hovoril, aj s rozvodmi. Všetko, čo tu vidíme, je nové a úplne vlastne novým štandardom vyhovujúce, takže malo by to byť aj kvôli čomu sa to vlastne budovalo, šetriť elektrickú aj energiu ako takú, aby boli čo najmenšie úniky tepla a aby sme čo najviac využili to teplo ako také. Keďže sme dole pod budovou, boli tu voľakedy aj šatne, tam sa tiež niečo zmenilo? Na komplet sa menilo, využívajú fotbalisti nášho A-mužstva. Si myslím, že majú zázemie pomery voči ostatným obciam. No vlastne tu majú šatňu aj najmenšie detičky, ktoré sa delia o šatňu so starými pámi. Takisto sprchy sú kompletne zrekonštruované aj so sociálnym zariadením. Vlastne zázemie tu majú kompletne športovci, či sú tu už fotbalisti, volejbalisti a všetci proste, ktorí športujú v tomto areáli. Tak, prešli sme si, dá sa povedať, skoro celý športový dom. Už teda je po korone pre túto dobu, ale začali ste to už vlastne využívať komplet? Momentálne sa to vlastne, len nedávno sa vlastne tieto uvoľnili opatrenia, takže začali prázdniny a väčšinou táto budova sa využíva na kultúrne podujatia počas školského roka. Verím, že vlastne rekonštrukciou tejto budovy získame väčšiu úsporu energii, hlavne tepelnej, pretože tie okná boli staré, drevené a zážitky aj z plesu boli také, že ženy mali poväčšinou kožušky sami na sebe, aby im nefúkalo na kríže a teraz je to všetko vynovené. Verím, že už konečne tie opatrenia sa uvoľnia a budeme môcť využívať plno hodnotne tú budovu a nie len na testovanie, respektívne očkovanie obyvateľov.